Bosorák tým z Lehoty pod Vtáčnikom organizoval 26. a 27. júna 2021 vrcholné podujatie Medzinárodné majstrovstvá Slovenskej republiky, Slovenský pohár, pohár SMF. Štartovalo takmer 160 pretekárov z Čiech, Poľska a Slovenska. Vo viacerých kategóriách od 12-ročného Alexa Zúberského po superveteránov, mnohonásobne starších a nechýbali ani dve odvážne ženy. Toto podujatie, ktoré tu sledujeme v Lehote pod Vtáčnikom, je druhým podujatím šesťdielneho seriálu Medzinárodných majstrovstiev Slovenskej republiky, ktoré organizuje agilný bosorák Enduro Team, ktorý má skutočne bohatú tradíciu. Dnes je to 10. jubilejný ročník, ktorý tento bosorák klub organizuje. No a môžem povedať, že v dnešnom podujatí, ktoré skutočne je sprevádzané mimoriadne horúcim počasím až extrémnym teplom, pretekári podávajú fantastické výkony. Celkovo sa zúčastňuje 158 jazdcov. V sobotu a aj v nedeľu sa na trať dostali najskôr hobbyjazdci. A popoludní sme sa tešili na tých opäť špičkových jazdcov. Opäť Števo Svitko potvrdil svoje kvality, ktoré sme predpokladali, pretože sa snažil oplatiť tú prehru, ktorú dostal od Tomáša Hostinského z prvého podujatia v Maďarsku. Takže Števo neskutočnou jazdou, rýchlosťou dominoval na trati od štartu až do cieľa. Spoľahlivý organizátor pripravil podujatie na vysokej úrovni. Závod prebehol veľmi dobre. Je veľmi dobre zorganizovaný. Je tu krásne prostredie. Počasie nám tiež vyšlo, lebo v blate tu býva troška horšie. A keďže už sa vlastne chýlime do záveru, tak už sa vlastne aj rozhoduje o celkových výsledkoch a je to veľmi napínavé. A organizačne môžem povedať, že je to zvládnuté na jednotku. V Lehote pod Vtáčnikom videli diváci predovšetkým napínavý súboj Štefana Svitka s Tomasom Hostinským, rodákom z rakúskeho Sankt Poltenu, žijúceho v Topolčanoch. Štefana zdobí množstvo slovenských titulov a tiež tucet štartov na Dakare. Jeho mladší súper veľmi nezaostáva. Slovenské a rakúske tituly a medailové umiestnenie sa chystá ešte vylepšiť prvým štartom na Dakare. Súboj tejto takmer lietajúcej dvojice skončil po obadí Svitkovým víťazstvom a potvrdili sa tak slová riaditeľa pretekov. Štefan má súpera. Tomáš Hostinský je, myslím, jeho riadny súper, ktorý mu sekunduje veľmi dobre a myslím, že možno aj po ňom prevezme žezlo, ale zase Števo Svitko je len jeden. Oproti tomu, čo sme tu boli pred rokmi, je to o mnoho na lepšej úrovni, viac ľudí prišlo, je to kvalitnejšie po celkovej stránke. A čo hovoríte na ten súboj, čo sme tu doteraz nevideli ani morovne, že Štefan Svitko má aj súpera? Toto súpera už má dávno. Tomáš Hostinský chodil pretekať do Rakúska, lebo mal rakúsku licenciu, tam mal odtiaľ podporu, čiže preto tá konkurencia sa tu na ne veľmi neukazovala. Ale okrem toho už máme kopu asi troch mladých, ktorí už im šliapu na pety. Z tých juniorov je veľmi dobrý Rasťo Kokavec, Tomáš Vanovčan, Marek Vierík. Čiže to sú už takí ľudia, ktorí už im stačia. Za organizáciou skvelého podujatia je miestny bosorák cross team na čele s Jurajom Bystákom, ktorý si nenechal ujsť príležitosť štartovať na domácom okruhu a skončil na slušnom 6. mieste. Zaujala aj premiéra 12-ročného Alexa Zúberského z Nitrianskeho Pravna, 3. v dorasteneckej kategórii. Ďalšie podujatie seriálu bude v Žaškove, potom opäť v Maďarsku, ďalej v Gelnici a záver je opäť v našom regióne v Morovne.